pondelok 8. júla Božie slovo nachádzame v druhej knihe Mojžišovej v 25. kapitole 1. až 22. verši takto zniejúce. Hospodin oslovil Mojžiša. Povedz Izraelitom, aby vybrali pre mňa dar. Príjmite ho od každého, kto mi ho chce dať dobrovoľne. Príjmite takéto dary. Zlato, striebro a bronz, fialový a červený purpur, karmazín, jemné plátno, koziu srst, červeno sfarbené baranie a tachašové kože, akáciové drevo, olej na svietenie, balzam do oleja na pomazanie, voňavé kadidlo, ónixové kamene a iné drahokamy na výzdobu efódu a náprsníka. Nech mi urobia svetostánok, aby som mohol bývať medzi vami. Všetko urobte presne podľa toho, čo ti ukazujem ako vzor príbytku a celého jeho zariadenia. Zakáciového dreva urobte archu 2,5 lakťa dlhú, 1,5 lakťa širokú a 1,5 lakťa vysokú. Znútra i zvonkajú ju obložíš rídzim zlatom a okolo nej urobíš zlatú obrubu. Uleješ pre ňu aj štyri zlaté krúžky a pripevníš ich k jej štyrom nohám. Dva krúžky na jednom boku a dva krúžky na druhom boku. Potom zhotovíš žrde zakáciového dreva a obložíš ich zlatom. Žrde zastrčíš do krúžkov po bokoch archy, aby sa pomocou nich dala nosiť. Žrde zostanú v krúžkoch archy, nesmú sa z nich vyťahovať. Do archy vložíš napísané svedectvo, ktoré ti dám. Urobíš vrchnák z rídzeho zlata, dva a pol lakťa dlhý a jeden a pol lakťa široký. Urobíš aj dvoch cherubov stepaného zlata. Dáš ich na obidva konce vrchnáka. Jedného cheruba upevníš na jednom a druhého na druhom konci. Na vrchnák zhotovíte cherubov na obidva konce. Cheruby budú mať dohora rozpeté krídla, budú nimi prikrývať vrchnák. Tvárami budú obrátení k sebe s pohľadom upretým na vrchnák. Vrchnák položíš na archu a do nej vložíš svedectvo, ktoré ti dám. Tam sa budem s tebou stretávať a z vrchnáka medzi cherubmi na arche svedectva sa budem s tebou rozprávať o všetkom, čo ti prikážem pre Izraelitov. Boh pozýva k dávaniu. V dávnych dobách Izraela dostal Mojžiš príkaz na to, aby sa ľudia vyzbírali na svetostánok. Bez darov ochotných ľudí by nebolo možné vybudovať miesto, kde sa mali stretávať. Aj naši predkovia postavili chrámy Boží na to, aby sa tam mohli schádzať a oslavovať Pána Boha. Bez ich ochotného dávania, pomoci a viery by sme ich nemali také, ako ich poznáme dnes. Je obdivuhodné, keď sa pozrieme na tie stavby. Skromné, aj nádherné a predsa pekne zhotovené. Ale to je naozaj len jedna, tá viditeľná časť. Nič z toho by nedokázali bez úprimnej viery a požehnania od pána Boha. Aj v Žalme 127. nachádzame o tom Božie slovo Ak hospodine nestavia dom, márne sa namáhajú stavitelia. Pán Boh nás pozýva k službe k ochotnému dávaniu, ale aj budovaniu. Dnes najmä tých vnútorných chrámov, ktorými sú naše srdcia. A tak je tu otázka. Chceme budovať duchovný dom? Božie slovo nám dáva radu. Ako na to? On nám dal ako prvý skrze pána Ježiša Krista, ktorý nám vydobil väčší život, aby sme my mohli pokračovať. Dávať z toho, čo nám on daroval. Modlíme sa. Drahý náš nebeský Otče, vďaka ti za to, že ty pozývaš ľudí k službe. Pomáhaj aj nám, aby sme boli ochotní tebe slúžiť. Amen. Dnešné zamyslenie pripravila Adriana Kulišková. Modlíme sa aj za cirkevný zbor Pukanec.